má sa priláha, tak chudák umelé dýchanie potreboval. Povieš, že majú to tam tak na povel. No. Čo, už nevládzu? Nevládzu oni? Cickoši, no, chladí sa. A jeden aj druhý. Nechajú. Nech chvíľku oddychnú. No pachtia riadne. Sorry, ale grglo sa mi. A vybehla ti naspäť. Kombinácia mandarinky s cibulou je celkom zaujímavá. No tak to musí byť zaujímavé. To som nechcela. Náhodou není to zlé. No, takto vyzerá maximálna únava. Max na druhu. Jazyk na podlahe. No. Boli? Nechaj ju. Sve nedáš pokoj chvíľu. Potom, že nepribeje, to nemôže pribrať. Keď sa nehybe 2 sekundy, tak už neokrikuješ. Áno, však tak ešte nespí 80% dňa, takže treba ho nechať. Nech si je pospí. Tam minulé sme prišli zvonku, Janka vybehla sa